Práve takto to teraz vyzerá. Ubla, hraničný priechod Slovensko-Ukrajina, stále prichádzajú desiatky ľudí počas celého dňa a neprestáva to ani teraz počas večera. Väčšina z týchto ľudí hovorí, že na nich čakajú ich blízky. Tam vzadu je množstvo aut, ktorí sa ich snažia odviezť do bezpečia. Najmä teda hovoria, že idú do Čiech, ako vidíte, matky s deťmi. Je tu aj katolická charita, ktorá tu pomáha rozdávať tu deckám jedlo, pitie. A pýtajú sa všetkých, či majú odvoz, lebo je to aj veľa takých ľudí, ktorí sem prídu a absolútne nevedia, kam pôjdu. Tak napríklad túto z charity už poodvázali viacero a odvozia ich do svojich charitatívnych zariadení. Ako môžete vidieť, väčšina ľudí tu má práve nejakých svojich známych. A toto, čo je vzadu, tak už tu začal slovenský Červený kríž a pomáha aj naša armáda stavať stany. Samozrejme, vzadu aj polícia a počas celého dnešného dňa som videla, ako policajti zvážali ľudí, ako nakladali mami s deťmi, ktorým bola zima, v najnutnejších prípadoch ich odvážali napríklad aj na policajné stanice, kde im robili kávu, čaj, aby sa zohriali. Tuto stávajú stany. Dobrý večer. A to ste rýchlo postavili ten stan. A ako rýchlo som cigaretu schovala. Není, nič není vidno na tom živom vysielaní, není. No, tu už sú policajti. Keby sme išli tam dozadu, tak tam uvidíte kolóny aut. Dobrý večer. Ani vás nevidím v tej tme. A tam ďalej už ani nedovidíme, ale je to až pomaličky po začiatok hranice plné, tak to ľudia odchádzajú a čakajú, že sa dostanú do bezpečia. Čo je ale veľmi dôležité povedať, je veľká miera spolupatričnosti, ktorá tu je vidieť. Naozaj som stretla viacerých Slovákov, ktorí sem prišli a ponúkali ubytovanie zadarmo. Aj mi viacerí telefonovali, že majú hotely, že ponúknú ubytovanie zadarmo. A niektorí sem chodili a nakladali ľudí do auta, brali si ich napríklad do svojich bytov, že tam môžu bývať. Stretla som tu Slovákov, ktorí prišli, že niekoho odvezú, nechceli za to peniaze a snažili sa takto pomôcť. Niektorí sú tu naozaj celý deň, točia sa hore, dole. A ten pohľad je strašný. Ako poviem vám, že je to veľmi ťažké sa pozerať na tie deti s deťmi. A hovorí sa, že toto je ešte len začiatok a že tá situácia sa bude zhoršovať a práve v následujúcich dňoch by malo prísť oveľa viacej utečencov. Ира, бери их с тобой. Она знает, куда ты идешь. Бежи. Воду, воду забери. Слухай, ну. Sú vystrašení. Veľakrát, keď im ponúkame aj vodu alebo čaj, tak sa zláknú, alebo keď im niekto ponúka, že poďte odvezem vás niekam, tak nechcú a čakajú na svojich blízkych. Je to veľa ľudí, ktorí tu majú napríklad len jednu tašku, jeden kufor, čo sa im podarilo zobrať.
pozrite. Stále to nekončí a stále prichádzajú ďalší a ďalší. Aj tu hore. Aj tuto. Viacerí sa ma pýtate, že čo by týmto ľuďom pomohlo a ako by ste mohli pomôcť. Ono asi najlepšie sa obrátiť na organizácie. Zverejnili sme taký zoznam, ja vám ho tu znovu zverejním. Organizácie, ktoré pomáhajú a oni to celé koordinujú, že čo potrebujú. Či potrebujú jedlo, či potrebujú ubytovanie, kam ich teda ako premiestniť. Čiže určite bude najlepšie sa obrátiť priamo na nich. Ale skúsime sa opýtať. Ľudia sa pýtajú, že keď chcú pomôcť, čo majú robiť? Čo im povieme, že aby sa na organizácie obrátili, že priamo, že keď si niekto poskytnúť ubytovanie, keď sa niekto jedlo, šaty? Problém je s ubytovaním, lebo tí ľudia, ktorí sem prichádzajú, väčšinou majú ubytovanie. Tí, čo nemajú, je problém, lebo oni sa boja. Boja sa ísť niekde, boja sa dostať aj, možno že aj tým, že boja sa, že či nepôjdu do azylu. Aha. To azylové ubytovania údajne aj sú nejakí domáci, Ukrajinci, ktorí to prevážajú za peniaze. Uh-huh. Takže nevedia, na čom sú. Takže trošku sa obávajú, že kde sa dostanú. Ale najlepšie, keď ľudia teraz kontaktujú, že by chceli pomôcť, tak ja stále hovorím, že nech sa obrátia na organizácie. Ako ste vy, ako je Červený kríž, ako sú iné, určite, ktoré pomáhajú. Určite, a keď chcú poskytnúť ubytovanie, keď chcú poskytnúť jedlo, oblečenie, asi je to lepšie, aby to išlo tak koordinovanie, ako keby nosili sem na hranice. Tu na hranice určite nie toľko, lebo tu ide hlavne čaj, možno nejaké sušenky, ale nie veľké veci. Oblečenie určite nie, alebo nejaká extra strava, pretože tí ľudia si nezoberú. Drobnosti si zoberú na prehryznutie, ale viac nie. No ale okrem toho sú je aj dosť taký súkromný hospod, ktoré prišli osobne vyzdvihnúť, ale už čakajú niektoré 2 aj 4 hodiny a ešte nikoho nezobrali. Hej. Áno, že snažia sa, ale majú oni strach. A vy tu máte aj jedlo. Áno. A celý deň tu varíte aj čaj a že sa snažíte, áno, takto pomôcť. Teplý čaj sa dáva aj a nejaké tie sušinky, dosť sponzorov, ktorí to teda aj prinášali, takže nie je problém. Hej, a vzadu je Červený kríž, ktorý tiež hej, pomáha. Ano. Takže nech ľudia napíšu vám ako organizáciám, ktorí by určite sa chceli áno, teda zapojiť. Určite áno, nech sa ohlásia, tam majú aj dotazník na internete, takže Slovenská katolická charita. A vy ich kam beriete teraz na ubytovanie? Na ubytovanie do vašich zariadení, nie? Aj do našich zariadení, pokiaľ môžeme, hej, hlavne Tatry. Samotná sa budú aj na Oravu a na iné miesta ešte prevážať. Uvidíme, koľko bude kapacita. Koľko no, toto je asi len začiatok, nie? No, ale štátne zariadenia žiaľ nejak, zatiaľ nepočujeme, že by veľmi poskytovali. Do Humeného teraz brali, čo boli vlastne tých 30? Humeného bolo ráno plné. Ráno bolo, áno, hej, čo z noci brali? Tam už 600 ložov bolo obsadené ráno. Ráno. Ale toto sa hovorí, že len začiatok, že ešte, nie? Uvidíme, že ak to bude pokračovať, tak treba veľa ľudí má. Dobrých ľudí, s dobrým srdcom, tak ich prijali. Takže vás budeme všetkých dobrých ľudí potrebovať, tak myslíte na to a ďakujeme veľmi pekne, že pomáhate. My budeme samozrejme sledovať ďalej situáciu, ako sa vyvíja. Ja sa už potrebujem ísť zbaliť, lebo odchádzam v noci na ukrajinskú stranu, aby som vám ukázala, ako to vyzerá aj z druhej strany. Tak držte palce a sme v kontakte.